Evka s Martinom majú jasnú voľbu. Lokalita? Banská Bystrica alebo blízke okolie. Mm-hmm. Ale či to bude byt alebo dom? Čo sa týka bytu, aspoň tých 70 metrov štvorcových. Nový. Ideálne áno, nový, novostavba. Sa ešte iba rozhodnú. Čo ak to bude dom? Trojštvorizbový domček s nejakým menším pozemkom, kde by bola možno za nejaké terasy. Koľko do toho chcete investovať? Do tých 200 tisíc by sme chceli. Nové bývanie v nedeľu o 17:50 na Jojke.